Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. S poslancom Národnej rady a členom Zahraničného výboru Národnej rady Petrom Osuským sa budeme rozprávať o Tibete a o tom, že aj tento rok ako každý vyvesil zo svojho okna veľkú tibetskú vlajku. Peter, prečo si s touto tradíciou začal? No, nezačal som s ňou ja, ale my sme s tým presne vzaté začali na staromestskom úrade v čase, keď som bol vicestarosta a od tej doby napríklad na starom meste vždy 10. marca veje tibetská zástava. A ja som si obstaral tibetskú zástavu, lebo si myslím, že nemáme zabúdať na tých, ktorým silní krivdia. A je ako si povinnosťou demokratického sveta myslieť na tých, ktorých práva na slobodné rozhodnutie o tom, ako a kde chcú žiť, boli pošlapané a skúsenosť historická, počínajúc mnichovskou dohodou, a kde čím ďalším nás učí, že zlu sa má čeliť. Lebo ak sa mu nečelí, tak sa rozmáha. A Tibet je jednou z obetí expanzívnych totalitných systémov, ktorá sa stala obeťou pred desiatkami rokov, ale neznamená to, že Tibeťania sa s tým zmierili a takisto my sa s tým nemáme zmieriť, ako sa nezmierime so záborom Ukrajiny a iných podobných aktov násilných totalitných systémov. Vyvesená vlajka je gesto a gestá nemajú veľmi často veľkú váhu, hoci je dobré ich robiť. Aký význam má práve toto vyvesenie vlajky? A kto si ho všíma? Pre koho to má byť podpora? No, predovšetkým by som povedal, že nikdy nie je veľká vec jedna vlajka. Ale ak tých vlajek vlajú i dneska na Slovensku stovky a vlajú po celej Európe a po celom svete demokratickom, tak je zrejmé, že to nie je jedna vlajka. To znamená, že si to svet i plošnejšie ako jedno individuum pamätá. A samozrejme, keď majú ľudia na pamäti akty zloby, zlovôle, agresie, tak by mali v budúcnosti formovať svoje postoje k ich pachateľom tak, aby im nepodláhli. Aby im nehrali do karát. Aby nehrali s nimi partie tých totalitných systémov a mali neustále na pamäti obete tej totality. Čína je dnes veľký obchodný partner mnohých krajín, väčšiny krajín a preto aj také tie reprezentácie a diplomácie nemôžu a ani nechcú byť príliš kritickí, príliš otvorení a takáto vlajka asi čínskym predstaviteľom nehrá do karát a neladí. Aké máš na to reakcie, na to, keď takto raz za rok vyvesíš tibetskú vlajku a odfotíš sa s ňou, sa pri nej aj s ostatnými kolegami politikmi? No, čestne sa priznám, že ma názor kriminálnych režimov nezaujíma. Ja rovnako v októbri spolu s priateľmi, členmi skupiny priateľstva s Tajvanom, stojíme pred Štefánikom vo foaje parlamentu so zástavou Čínskej republiky Tajvan. Demokratickej Čínskej republiky, ktorá pre nás urobila napríklad v covidovej ére veľmi veľa dobrého, bezplatného a obetavého. Samozrejme, že i toto neteší zástupcov pekinských súdruhov na bratislavskom vyslanectve. Ale mne je to jedno v tom zmysle, že ja zastupujem svoj postoj, zastupujem prípadne postoj svojich voličov a som hlboko presvedčený, že s tým súhlasia a myslia si, že sa slušné demokracie majú chovať tak, aby dávali totalitným režimom najavo, čo si o nich myslia. Demokracia a diplomacia sa niekedy môžu s záujmov ekonomických a ďalších rozísť. Ale uvedomme si, že významná ekonomická mocnosť, stále rastúca a napredujúca, bola medzi rokmi 1933 a 1939 Tretia ríša. I tá vtedy poriadala olympijské hry práve tak ako Peking.
aby ukázala svetu, že je tá najlepšia, najvyspelejšia, najdokonalejšia. A svet s ňou obchodoval. A svet s ňou zachádzal, vzhľadom na jej ekonomický význam, ako s niekým, koho si nehodno pohnevať. A tento postoj sa v roku 1939 na podjeseň obrátil. A potom horeli mestá a zabíjaní boli ľudia tých, ktorí sa chceli zmierovať so zlom. A to by malo byť pre nás poučením, lebo v tomto smere sa dejiny opakujú. My sami sme boli, máme veľkú skúsenosť s totalitou, s diktatúrou a bola to desiatky rokov. A potom prišla tá zmena a prišiel zázrak. Myslím si, že aj v Tibete majú stále ešte takú nejakú nádej, že aj tam sa môže niečo také prihodiť za istých okolností niekedy? No, samozrejme, nie, že by žili v nádeji, že sa to stane zajtra. Ale ak existuje nádej, tak by pohasla vtedy, keby na nich demokratický svet definitívne zabudol, keby ich predal za svoje ekonomické záujmy, ktorými podotýkam umožňuje pekinskému režimu prenikanie do demokratického sveta, pričom len hlupák nevidí, že hodnotový svet čínskej komunistickej strany je absolútne iný ako náš. A ja by som rád videl tých pritakávačov a tých, ktorí s potleskom vítajú novú hodvábnu cestu, či by radi zažili to, že oni, prípadne ich deti, vnúci a pravnúci, budú žiť v systéme čínskeho komunizmu. A verím tomu, že keby sa na to pozreli takto, tak tak konať nebudú. Tak, nádej zomiera posledná. Ďakujem veľmi pekne. Tak. Ale my zabúdať nemáme. Lebo aj na nás nezabúdame.